Ty nemôžeš mať hornú peru, prepáč. Čo mi to robia? Prečo mi to robíš? Ozi ho, aby si mi vyhrala znova. Dobre. Dobre, hornú peru máš príliš veľkú, budú ti musieť zatrieť. Teraz, spodné zuby hrajú, horné sa ani raz nesmú ukázať. Miláčik, on má tak malý linkaté horné zubky, že on je vlastne frispevé. No také protezoidné niečo také, že? Také. Nie, to je normálne drogami vyžraté. A teraz... Milé deti, drogy vám vyžerú zuby. No, preto ich mám také veľké. Možno, že by mohli maskery urobiť to, že ti ako keby zatmavia spodnú časť tých zubov. Fakt? No tak máš veľké, krásne, zdravé zuby. Mm. Ako chceš robiť Ozbona, neviem sa. Neprišla som mi pripravená. Chcela som prísť taká unavenejšia, ale... To by si musela, ale že tak asi 17 rokov sa unavovať, aby si prišla takáto unavená.